Ahojte, pri telefóne a musela som sa vám pochváliť, síce už tam nemám proste ten milión, ale ja som si musela za ten milión kúpiť tohto delfína, proste delfín. Úplne parádny, úplne najlepší, ružový, kaká hviezdičky, no čo lepšie poznáte, čo lepšie. Je to hra proste urob si vlastnú delfínu show, My Dolphin a tu máte tréningy a na konci tréningu je vlastne tá show a úplne som z toho nadšená, už len kvôli tomu, že hrám s delfínom. No, ešte stále evidentne, ako počuť na mojom hlase, som chorá, jak taký oný a neviem čo budem robiť a proste niektoré tieto hry v tomto, ako ja sa nesťažujem, ja to rada hrám túto hru. Tu hrám celý boží deň, aby som si mohla kúpiť tohto delfína, ktorý prdí hviezdičky, ako vidieť. To už opakujem druhýkrát. Proste som z toho nadšená. Tak som to hrala, aby som dosiahla 1 000 000 peniažkov. A nakoniec to je tu. Proste mám kúpeného rúžového delfína. A túto hru mám rada. Až na to, že táto ženská tuto vzadu sa mi absolútne nepačí. Vôbec ne, 0 bodov, je mi nesympatická. Ešte som sa s ňou síce nerozprávala, akože nehodnotím na prvý dojem, ale na druhý dojem a na tretí dojem, keď už to hrám 1. 5. krát, tak proste nemám ju rada. Ty kokso, však ale keď to padne, tak sa to má automaticky rozbiť. Čo je ten delfín? On je z ocele? Z ocele, mám delfína z ocele. Nie, to je delfín diskubula. Delfín. Proste pomnacená. Vyba. Poďme na to. To je má úplne, že nenormálne, čo ten delfín musí všetko akože spraviť, podľa mňa. To je super delfín. Liejúci delfín. No, a toto je môj hlas, to ako liečím sa, snažím sa liečiť, pani sestrička mi odporúčila, že nemám spievať a to som si vo sprche spievala Pavarottiho, teraz už nemôžem. A ten čo robí, ten delfín tam. A tak sa mi to tak strieda, raz je taký šmoula, raz nejaký úplne že hrubý, alebo vôbec 0 bodov, tenký hlas, to nehrozí. No. Takže vám ani nezaspievam. Aby ste nechceli ani bez normálneho hlasu, podľa mňa. No. A tak to nejak vyzerá tá delfína show. A títo pánačikové vzadu odchádzajú, prichádzajú podľa toho, ako si spravil výkon. Pozri, tu je plavo. Ani hlas. No dobre. Jedno lepšie než to druhé. A dneska rozprávam strašne rýchlo, pretože prečo? Pretože niekoľko dní som bola skoro stále ticho a teraz konečne môžem niečo povedať. Dobre. To je asi všetko z tejto hry. Ešte si dám asi jeden tréning. Už asi 3. krát to nahrávam, pretože Mobizen sa mi stále vypína a nechce so mnou spolupracovať. Absolútne. Tak toto som zvedala, čo spraví. Chytil frisbee! Čože? Ešte jedno. Chyť ju za nohu! No super. Aspoň ostriekal, no. A paráda. Takže takáto hra, touto hrou si krátim ja čas doma, pri chorobe, v posteli a to je asi všetko na mňa. No aj na mňa to je všetko, aj pre vás to je aktuálne teraz všetko. A dúfam, že ste to aspoň trošku pozreli a trošku sa páčil môj ružový delfín, kakajúci hviezdičky. Dobre, toto neviem, zase to ahoj bude ťažké povedať. Tak ahojte!